Ešte v rámci letného obdobia, letných prázdnin, Národná diaľničná spoločnosť spustí naozaj veľkú opravu mostu Váhovce. Je to most v okolí Serede, Galanty. A dnes sa budeme rozprávať s projektantom, pánom Františkom Brliťom o tom, čo všetko na tomto moste ideme opraviť a naozaj prečo je tá oprava už nevyhnutná a čo všetko bude obsahovať, aby teda samozrejme každý mal informáciu, aká veľká tá oprava bude, pretože nebude to len taká bežná oprava, na aké sme zvyknuté. Budeme spevňovať nosnú konštrukciu. Áno, musím povedať, že aj v našej praxi tento projekt opravy mosta Váhovce patrí medzi tie výnimočnejšie, pretože väčšinou projekty oprav sú zamerané na to, aby sme zlepšili stavebno-technický stav mosta. V tomto prípade ale okrem toho zlepšenia stavebno-technického stavu mosta musíme most aj zosiliť, pretože most počas prevádzky začal mať známky menšej únosnosti, ktoré sa prejavovali hlavne v tom, že sa v nosnej konštrukcii mosta, v betónovej konštrukcii, začali objavovať trhliny. A každá trhlina, ktorá vznikne v betónovej časti mostnej konštrukcie, signalizuje, že s tým mostom nie je celkom všetko v poriadku, že most stráca schopnosť previesť dopravu a to zaťaženie, ktoré dnešná doprava si vyžaduje, a preto mu treba venovať výnimočnú pozornosť. Čiže nebavíme sa len o tom, že most nie je uspôsobený aktuálne na tú naozaj ťažkú dopravu, ale už aj na tú osobnú, čiže naozaj tá oprava je nevyhnutná. Dobre si spomenuli, že samozrejmosťou bude aj oprava mostného zvršku, čiže my zlepšíme aj jeho stavebno-technický stav, to je samozrejmosť, ale tá investícia je svojím rozsahom špeciálna práve týmto zvýšením teda tej zaťažiteľnosti. A povedzme si teda o tom viac, čo si pod tým bežný laik má predstaviť. Tá predstava, pokúsim sa to zjednodušene povedať, aby to nebolo príliš zložité. V podstate každá konštrukcia, ktorá sa javí ako betónová, pozostáva z dvoch hlavných materiálových súčastí, a to je betón a oceľ. Oceľ býva buď vo forme prútov betonárskej výstuže, to je to, čo poznajú mnohí ľudia, alebo potom špeciálna oceľ, a to sú predpínacie káble. To je predpätie, ktoré vlastne nám zabezpečuje funkciu nosnosti toho mosta, pretože betón je síce dobrý materiál, ale hlavnou vlastnosťou betónu je to, že betón nám dobre odoláva všetkým tlakovým namáhaniam, ale betón nemá takmer žiadnu únosnosť vzťahu. A práve únosnosť vzťahu nám preberá výstuž, niekedy betonárska, ak sú to mosty, dajme to menších rozpätí, ale menšie mosty, alebo pri väčších mostoch túto funkciu preberania ťahových namáhaní nám zabezpečuje predpínacia výstuž. A práve pri tomto moste sa teda preukázalo, že vplyvom dopravy, vplyvom času predpínacia výstuž nám akoby strácala schopnosť preniesť všetky ťahové namáhanie, ktoré sú vyvodené už dneska bežným dopravným zaťažením, a preto sa to prijavilo v trhlinách v rôznych častiach konštrukcie, či už je to na tých zvislých častiach alebo na motorových častiach. V zásade celý most, na takmer každej časti tohoto mosta by sme mohli nejakú trhlinu nájsť. Dôležité je to, že z hľadiska správcu boli spozorované tieto trhliny v čase, kedy je možné efektívne most zachrániť alebo zosilniť, pretože pri, dajme tomu, nie celkom skorému objaveniu týchto trhlín môže dôjsť pri niektorých mostoch aj k fatálnemu následku. V každom prípade mám za to, že taký správca, ako je Národná diaľničná spoločnosť, pristupuje k mostným konštrukciám veľmi zodpovedne, a aj v tomto prípade sa pozorovali trhliny pri tých bežných činnostiach, ktoré Národná diaľničná spoločnosť robí ako správca, to sú bežné prehliadky alebo mimoriadne prehliadky. Ako náhle boli trhliny spozorované, nasledoval proces ich diagnostiky, tak aby sa všetky trhliny identifikovali, aby sa prípadne zmerali ich rozmery, šírka tých trhlín, lebo aj tá je dôležitá. Niekedy máme trhliny veľmi, veľmi subtilné, to sú také vlastočnicové, ktoré nemusia predstavovať statický problém, ale niekedy sú trhliny, ktoré sú široké aj niekoľko milimetrov, dokonca aj centimetrov, a to sú trhliny, ktoré už poukazujú na vážny problém. A čo by sa stalo, keby sme teda k tej oprave nepristúpili aktuálne, ale by sme ju trebárs odložili na ďalší rok? Ako náhle vznikne trhlina, tak
v zásade nie je možné predpokladať, aká je životnosť toho mosta a kedy by mohlo dôjsť ku kolapsu mosta. Hej. Dá sa to predpokladať a dá sa to aj spočítať približne, aby správca teda vedel naplánovať čas teda opravy, nevyhnutý čas opravy. Ale ako náhle sa pozoruje trhlina, ktorá má teda už niekoľko milimetrov, tak to je čas, keď treba bezodkladne začať prípravu opravy toho mosta a zosilnenia mosta. To znamená, že doplnenia tej funkcie, v tomto prípade betónových mostov hlavne funkcie prenášania ťahových namáhaní, a to je teda oceľovej súčasti. V tomto prípade teda prepínacie káble. Čiže po tých niekoľkých týždňoch, koľko teda tá oprava bude trvať, výsledkom bude čo? Nie len teda samozrejme vizuálne bude motorista vidieť, že ide po vynovenom úseku, ale výsledkom bude aj niečo, čo je hlbšie v tom moste a čo mu zvýši jeho vlastnosti. Paradoxne všetky práce, ktoré budú prebiehať na zosilnení mosta, to znamená na inštalácii nových prepínacích káblov, budú veľmi malo viditeľné bežnými ľuďmi, ktorí budú chodiť okolo toho mosta, pretože sa budú vo veľkej miere diať vo vnútri mosta. Most je komorový, a veľkú komoru, a takmer všetky práce budú realizované zvnútra tej komory. Hej. To, čo bude viditeľné možno nejaké kotevné prvky, laicky povedané skrutky, ktoré budú prechádzať aj k vonkajšiemu povrchu, pretože preto, aby sme vedeli inštalovať prepínacie káble, potrebujeme im vytvoriť oporu v forme kotevných blokov a tie kotevné bloky musíme doslova prišiť k existujúcej konštrukcii, a to nevieme inak len prevrtaním konštrukcie a vložením veľkých skrutiek, ktoré budú teda viditeľné z tej pohľadovej časti. Zväčša takisto pre ľudí v bežnej doprave neviditeľných, budú viditeľnejšie pre tých, ktorí budú chodiť na prechádzky popod ten most alebo chodiť sa pozrieť teda zo spodnej časti toho mostu. To, čo ale budú vnímať, bude teda nový asfaltový povrch, nový mostný záver. Čo je zaujímavé, že naozaj v tomto prípade sme aj veľmi ekonomickí, pretože zvodidlá, ktoré teda sú na moste teraz, sa použijú znova. Áno, v tomto prípade vzhľadom na to, že na tomto moste boli zvodidlá modernizované a vymenené pred niekoľkými rokmi, kedy sa vymenali zvodidlá na celom úseku rýchlostnej cesty a vtedajšej rýchlostnej cesty R1 od Trnavy až do Nitry. Tie zvodidlá plne vyhovujú kritériám bezpečnosti a podľa súčasných predpisov, tak sa vrátia naspäť po ich opatrnej demontáži. Špecifikum tejto stavby je ešte jedno, a to je to, že my túto nosnú konštrukciu pripravujeme s výhľadom takým, že bude možné v budúcnosti na ten most osadiť protilukovú stenu, kde teda správca už identifikoval problémy, ktoré teda s tým hlukom tam vznikajú, pretože ten priestor je skutočne otvorený a hluk sa tam rozlieha. Čiže upravujeme jednu časť rímsy tak, aby sme do nej v budúcnosti mohli protilukovú stenu zakotviť. Znamená, že staticky pripravujeme konštrukciu, aby toto namáhanie z tej protilukovej steny vedel v budúcnosti preniesť. Účasť toho projektanta pri oprave alebo pri rekonštrukcii naozaj takéhoto komplexného rozmeru a takéhoto obrovského rozmeru je naozaj nevyhnutná. To nie je len o tom, že teraz tu sedíme nad výkresmi a že ich kreslíte, ale reálne vaša prítomnosť je aj na tej stavbe ešte v čase, kedy teda si my ako NDSK identifikujeme problém a potrebujeme vaše odborné oko, aby zhodnotilo hĺbku toho problému a navrhli ste čo najvhodnejšie riešenie. A tam vaša účasť ale nekončí. Pokračujeme ďalej a v podstate naozaj až do úplnej realizácie. Áno, stavby, oprav, rekonštrukcií, ja to vždy hovorím pri rôznych príležitostiach, pri rôznych stretnutiach, že akoby projektovanie opravy mostov končí takmer s kolaudáciou stavby. Samozrejme je to trošku prenesené, ale v každom prípade vždy, keď začíname s návrhov technických riešení pri oprave rekonštrukcií, tak vychádzame z dostupných informácií. Tými informáciami sú samozrejme výsledky prehliadkovej činnosti správcu. Veľký zdroj informácií je v prípadnej existencii projektovej dokumentácie existujúceho mosta.
Alebo potom sú tu rôzne diagnostické procesy. Aj v tomto prípade bola diagnostika zameraná na identifikáciu tých trhlín. A už v tomto diagnostickom procese vlastne už bola prvá prítomnosť projektanta, pretože ten projektant bol súčasťou tímu, ktorý diagnostikovali a podielal sa na návrhu veľmi jednoduchom, ale návrhu technických opatrení, ktoré treba vykonať na to, aby sa zabránilo zhoršeniu stavebného stavu toho mosta. Aktívna účasť projektanta vlastne v tom samotnom zmysle začína podpisom zmluvy o dielo na zhotovenie projektovej dokumentácie. Tomu samozrejme predchádza verejné obstarávanie a všetko, čo s tým súvisí. V každom prípade tá naša práca nekončí odovzdaním projektovej dokumentácie a podstatná časť našej práce pokračuje aj počas výstavby. Je to formou tzv. Odborného autorského dohľadu projektanta, kedy sa tomu hovorí autorský dozor, ale je to autorský dohľad projektanta, s tým, že projektant jednak dohliada na to, aby stavba bola zrealizovaná podľa technických návrhov, ktoré on navrhol v rámci projektovej prípravy. A potom špecifikum stavieb opravy je to, že pri buracích prácach, kedy odkrývame nosnú konštrukciu, kedy odkrývame priestor za oporami, za mostnými závermi, vyberiame mostné závery, môže dôjsť k tomu, že ten predpoklad, ktorý sa tvorí na základe známych skutočností, sa nemusel preukázať v plnom rozsahu tak, ako bol predpokladaný. A niekedy dochádza k redukcii, dajme tomu prác, napríklad búracích, keď zistíme, že niektoré časti, ktoré sme pôvodne mysleli, že bude potrebné odbúrať, majú kvalitu takú, že môžu kľudne zostať v konštrukcii, netreba ich búrať, alebo niektoré sú zasa v horšom stave, bude ich treba búrať, tak toto je činnosť projektanta, ktorý musí veľmi pružne reagovať na tieto prípadné zmeny a doprojektovať. Pretože ten princíp realizácie by mal byť taký, že zhotoviteľ by mal dostať na každú svoju činnosť projektovú dokumentáciu, aby on tú stavbu, alebo tú časť stavbu, alebo tú konštrukčný diel zrealizoval podľa návrhu projektovej dokumentácií. Tam sa nedá spoliehať na to, že mám erudovaného zhotoviteľa, ktorý robil už 10 takých mostov a tento mi spraví úplne rutíne. To nie je správny prístup, pretože tá dokumentácia nie je potrebná len preto, aby ten zhotoviteľ to zhotovil, ale aj preto, aby investor skontroloval, či to zhotovil podľa technického návrhu. Takže tá naša činnosť skutočne končí vo vysokom štádiu rozpracovanosti vlastnej stavby. Hej. Niekedy je tej práce viacej, niekedy je menej. Skôr v súčasnej dobe je to zamerané aj na to, aby sme veľmi teda starostlivo posúdili tie odkryté konštrukcie, pretože zámer, hlavne teda na týchto ďalších mostov, je taký, aby tie opravy trvali čo najkratšie. A pokiaľ viem, tak aj jedno z kritérií hodnotenia ponúk zhotoviteľov býva, že sa zaviažu, do akého času tú rekonštrukciu spravia. Hlavne tú časť rekonštrukcie, ktorá má vplyv na obmedzenie dopravy. Samozrejme je možné, keď sa pustí doprava, robiť ešte činnosti, ktoré nemajú vplyv na dopravu. To sú väčšinou sanačné práce pod mostom a na úpravách svahov a tak ďalej. Takže ten čas je niekedy až kriticky krátky pre tých zhotoviteľov a preto tá súčinnosť projektanta je veľmi dôležitá a robíme ju teda na základe zmluvy o dielo s prenajmňujúcou spoločnosť vo forme odborného autorského dohľadu. Nie len teda samozrejme ten zhotoviteľ a jeho riešenie, ale samozrejme ten projekt museli rátať s tým, že most Váhovce sa bude opravovať trošku v inom režime, ako napríklad sme zvyknutí pri aktuálnom moste pri Trnave, pretože jeden smer tu potrebujeme úplne uzavrieť, tá doprava bude smerovaná po tej druhej časti mosta cez stredný deliaci pas. Čiže aj teda ten váš projekt musel počítať s tým, že takýto je zámysel, takéto bude technické riešenie a takýto je zámysel pre vedenie dopravy. Áno, pokiaľ súčasťou návrhu opravy mosta alebo rekonštrukcie mosta sú práce spojené so statickým zosilením mosta, tak sa nedajú robiť len za čiastkové uzáverky, dáme tomu jedného jazdného pruhu. Z toho mosta sa musí vylúčiť doprava počas týchto prác. Preto tento most je špecifický, pretože sme zvyknutí v posledných rokoch na požiadavku hlavne teda dopravnej polície a tým pádom aj investora
že počas rekonštrukcie musia byť zachované 4 jazdné pruhy, to znamená 2 jazdné pruhy, jedným smerom, 2 jazdné pruhy druhým smerom, čiže bez redukcie jazdných pruhov oproti pôvodnému jestvujúcemu stavu. Samozrejme, šírkové usporiadanie diaľnic to dovoluje, ale v limitných rozmeroch, lebo vieme, že niekedy ten jeden jazdný pruh má šírku len 2,20 m, čo je pomerne málo, ale pre osobnú dopravu postačujúce. Samozrejme, tomu je prispôsobené dopravné značenie, tomu sú prispôsobené dovolené rýchlosti, ktoré sú počas tých akceptovateľné počas tých oprav. Ale v tomto prípade jeden most musí byť úplne uzatvorený a na vedľajší most sa zmestia 3 jazdné pruhy. To znamená, že v jednom smere, v tomto prípade to bude, myslím, že z Bratislavy do Nitry bude k dispozícii jeden jazdný pruh, a z Nitry do Bratislavy budú 2 jazdné pruhy k dispozícii, jeden teda znovu taký úzky, asi 2,20 m, s tým, že všetky tieto 3 jazdné pruhy pôjdu po tom moste, ktorý sa neopravuje, to je po ľavom moste. My tu samozrejme máme aj dokumentáciu, ktorá je zhruba 40-ročná, aby sme teda naozaj videli do toho vnútra mosta, aby vás nič neprekvapilo, keď sa teda obnaží. A povedzte mi len tak na prvú, navrhnuté to bolo dobre? Alebo s týmto sa veľmi často, to bolo dobre? S týmto sa veľmi často stretávam, že sa objavuje taká kritika tých starých mostov, starých riešení, ale priznám sa, že ja teda celý život projektujem. Hej. Poznal som projektové techniky aj v tom čase, keď sa tento most projektoval. Boli úplne iné ako dnes. Dnes technika a softvery nám umožňujú zásadným spôsobom skrátiť proces projektovej prípravy. A ja to už tak hovorím, že aspoň z tých mostov, čo sme sa my stretli pri našich projektoch, drvá väčšina bola také, kde by sme my nenavrhli žiadne iné riešenie, len to, čo bolo navrhnuté v tom čase. Pretože ono vychádzalo z miery poznania v tom čase, čo mali ľudia, ktorí pracovali v tomto odbore. Samozrejme, bolo to vtedy ovplyvnené aj tým, že sme žili v iných pomeroch. Dnes tie informácie zo sveta sú úplne bežné a viete si ich dohľadať, kedy si to nebolo také jednoduché získať informácie zo sveta. Skôr sme boli odkazaní na naše poznatky z nášho teritória, alebo teda v tom čase z úzkeho teritória tých spriaznených krajín. A nebol prístup k tým informáciám z vyspelých a moderných krajín. Takže ja mám za to, že tie projektové dokumentácie zodpovedali stupňu poznania tej doby. Samozrejme, vtedy boli projektové dokumentácie lepšie, horšie, ale v každom prípade pre nás tieto dokumentácie, nech sú akokoľvek, sú pri projektoch oprav a rekonštrukcií mostov veľmi dôležité, lebo skutočne vieme podľa nich sa maximálnej možnej miere priblížiť k tomu, čo nakoniec sa na tej stave bude robiť. Hej. Takže pre mňa osobne mať v rukách takto dokumentácie je aj vybaviť si spomienky na tých ľudí, ktorí to spracovávali, pretože vtedy tá technická verejnosť bola trošku taká zamknutejšia, jednak nebola taká veľká. Mali sme tu štátny ústav projektovania dopravných stavieb, kde boli vlastne všetci tí odborníci, ktorí v tomto odbore robili, a potom ďalší odborníci boli v projektových zložkách tých štátnych podnikov, ktoré vtedy teda boli. V tomto prípade sme tam mali k dispozícii fragmenty dokumentácie, ktorá sa zachovala na Národnej železničnej spoločnosti, a my sme si potom dohľadali ešte buď v literatúre, alebo niekedy oslovujeme aj zhotoviteľov, keď vieme, ktorí zhotoviteľia to robili, či v ich archíve sa nenachádza nejaká dokumentácia. Niekedy sme úspešní, a tu sme boli úspešní, že sme niektoré časti dokumentácie dohľadali a vedeli sme sa potom lepšie zhostiť tej úlohy návrhu tých opatrení, tých technických riešení pri zosilnení toho mosta. A vieme si dať odpoveď na otázku aj možno, že pohľadom na tú pôvodnú dokumentáciu, prečo sa môže most Váhovce javiť ako nerovný tým svojím povrchom? Áno, on je možno týmto špecifický, vníma to aj taká motoristická laická verejnosť, pretože skutočne, keď idete po tom moste, tak jednak vás upúta vizuálna nerovnosť tých rímsových častí, tých krajných častí, ktoré sú výrazné. A
Toto je dôsledok toho, že časť tejto konštrukcie je robená technológiou tzv. Letmou betonážou. To znamená, že sa zhotovuje monolitická konštrukcia po častiach dlhých asi 6 metrov, kde sa postupne vlastne buduje konštrukcia od piliera smerom do stredu mosta. A keď príde do stredu mosta z každej strany, tak sa jednoducho uzavrie. A tu vlastne zohráva veľkú rolu tzv. Výpočet nadvýšenia alebo kontrola nadvýšenia nosnej konštrukcie, pretože betón je materiál, ktorý podlieha reologickým zmenám, to znamená, že podlieha dotvaraniu a zmrašťovaniu, čo napríklad u oceli nie je. A tento má zásadný vplyv na to, ako sa chová tá konštrukcia deformačne pri tej betonáži. Treba si uvedomiť, že v tom čase skutočne sa to počítalo takmer logaritmickým pravítkom. V tabuľkách, ja mám v živej pamäti ešte tie tabuľky nadvýšení pri letmo betonovaných mostov, ktoré som v tom čase robil. Dneska je to všetko softwarové zvládnutelné, dneska viete operatívne korigovať, keď sa vám zabetonuje jedna časť konštrukcie, jedna tá lamela s nejakou nepresnosťou, tak viete ju korigovať na ďalšie lamele, lebo viete operatívne za pár hodín softwarovo zvládnuť, ako sa tá konštrukcia bude chovať. V tom čase to bolo trošku obmedzené a tu pravdepodobne došlo k tomu, že tie predpoklady tých nadvýšení a geometrie sa nie celkom zhodovali so skutočnosťou. Či to bolo spôsobené technológiou, či to bolo spôsobené možno, že nie celkom dobrou kvalitou betónu, pretože aj tá má vplyv na to, ako sa ten betón chová. V každom prípade cenné je to, že sa tie konštrukcie v tom strede rozpätia stretli a že bolo možné ich spojiť, lebo niekedy sa môže stať, že sa spojíte s odskokom, čo neviete robiť. Ale tie nepresnosti, ktoré sa zrátavali postupom tej betonáže, sa tam prejavili a tie tam sú, pretože nebolo možné po vybetonovaní mosta vyrovnať tú hornú plochu tak, aby to bolo rovné. V zásade bolo teoreticky možné, keby sa to dobetonovalo, lenže tým by sa most neprimerne priťažil, aby sa ubralo z tej schopnosti prinášať zaťaženie dopravou a by bol na tom staticky ešte horšie. Takže tie nerovnosti tam sú, časy nerovnosti tam zostane aj po rekonštrukcii, pretože znovu by sme ich museli priťažiť. V každom prípade priebeh tej vozovky bude taký, aby vodiči necítili ten diskomfort, ktorý cítia dneska, pretože dnes je to enormné, nikto sa s tým nezapodieval. Pri opravách asfaltových povrchov sa uložilo vrstvy tak, ako prišlo finisheru. To jednoducho už nebolo možné vyrovnávať. Hej. Takže časť tých nerovností sa bude vyrovnávať, ale zasa by bolo nie príliš ekonomické vyrovnať ich úplne, pretože by to malo vplyv na ďalšie zosilnenie mosta, čo je niekoľkonásobne teda drahšie ako vyrovnať do tých normových požiadaviek tú nivaletu. V tomto roku sme sa ako Národná diaľničná spoločnosť pustili do oprav mostov naozaj v zvýšenej miere. Motoristi to môžu vnímať naozaj cez veľké projekty. Nie len teda, ako sme už spomínali, most pri Trnave v križovatke D1 a jednotky, ale aj most pred Zvolenom, Pustý hrad. Teraz to bude most Váhovce. Máme naozaj veľa aj menších projektov, ale aj veľké množstvo mostných záverov, ktoré sa opravujú. A preto si teda možno, že neodpustím poslednú otázku na záver pre vás. Pretože my tie opravy v podstate realizujeme 24 hodín denne, aj v noci sa už pracuje, aby naozaj tá oprava bola urobená rýchlejšie, efektívnejšie, hľadajú sa nové spôsoby. Na druhej strane, aby stále ten motorista bol čo najmenej obmedzený, aby to prešlo čo najviac plynulejšie a rýchlo. A preto tá moja posledná otázka, či opravujeme tie mosty tak, ako možno, že aj v zahraničí. Lebo to je častá otázka verejnosti, že predsa len v tom zahraničí idú na to lepšie. Tak je to tak, alebo nie je to tak? Ja najskôr by som povedal jednu vec. Žijeme v období, kedy skutočne stav mostov rezonuje v celej spoločnosti. Vieme, že stav mostov nie je dobrý vo všeobecnosti. Možno z výnikov práve diaľničných mostov. Hej. Diaľničné mosty sa opravujú tak, ako v zásade každý rozumný hospodár by opravovať mal. Pretože
Mosty sa síce navrhujú na predpokladnú životnosť 100 rokov, lenže za predpokladu pravidelnej údržby a oprav. Napríklad mostné závery majú životnosť 15 rokov. Asfaltové vrstvy majú životnosť 15 až 20 rokov. Ložiska majú životnosť 20 rokov. Čiže už na začiatku v rodnom liste to v každom moste je napísané, že ten most vydrží 100 rokov, ale naplánuj si každých 15 rokov výmenu mostných záverov, výmenu izolácie, výmenu asfaltov, výmenu ložisk. Dnes sa k tým opravám pristupuje trošku zodpovednejšie z toho dôvodu, že skutočne máme mosty v havarijnom stave. Mosty v havarijnom stave by sa vôbec nemali prevádzkovať, dneska ich prevádzkujeme. Pre mňa je to trošku taká udivujúca skutočnosť. A okrem toho, že motoristi vnímajú veľmi tieto diaľničné stavby, tak máme veľmi veľa tých drobných stavieb, kde sa opravujú mosty buď menšie, alebo stredne veľké, alebo aj veľké na iných cestách, ako sú diaľnice. A ja to tak s úsmevom rozprávam, že taká vlastnosť Slovákov je tá, že všetci Slováci si myslia, že vedia miešať maltu a rozumie sa do stavebných činností. Nechcem teraz obhajovať všetky stavby. Hej. Možno niektoré majú aj neobjektívne príčiny, možno dlhšie trvanie tej stavby, ale ja mám za to, že vzhľadom na charakter tých stavebných prác, ktoré nie sú len tzv. Suché procesy, to znamená procesy, ktoré môžu kontinuálne bez prestávky postupovať, ale máme tu strašne veľa tzv. Mokrých procesov. My betonujeme, asfaltujeme, natierame. To sú všetko procesy, ktoré potrebujú čas na to, aby tie materiály získali tie vlastnosti, ktoré môžeme mať. Betón, aby bol dostatočne pevný. Hej. Nemôžeme očakávať, že keď zabetonujeme mostný záver, že po týždni po ňom pustíme dopravu. Aj keď sa on javí, že je hotový, ale my musíme počkať na to, kým ten betón dozrie. A betón, tak ako v minulosti aj dneska, stále má ten dobu turnutia 28 dní. My to vieme urýchliť rôznymi chemickými prísadami, ale nevieme to tak spraviť, aby sme zhodne nevedeli tú dopravu pustiť. Samozrejme, aj tam hľadáme rôzne technológie, ktoré umožňujú čo najviac skrátiť ten čas potrebný na to hnutie. Používame možno nejaké sanačné malty, nejakú stavebnú chémiu, aby sme urýchlili toto hnutie, ale nedá sa to... Čiže predpokladám, že asi ani čínsky betón nevytuhne za noc, tiež potrebuje svoj čas. Ja by som sa tým poznámkam o schopnostiach čínskych staviteľov vôbec vyhol, pretože to sú neopodstatne laické. To, čo ľudia vidia z rôznych šotov na sociálnych sieťach, ktoré vôbec nie sú reprezentatívne. Hej. Aj u nás vieme spraviť stavbu, ktorá je extrémna a ktorá je významná. Napríklad zasúvané mosty pod diaľnicu D1 a D4, hej, to bol tiež technológia, ktorá umožnila za strašne krátky čas spustiť dopravu na D1 po obmedzení. Ďakujem vám veľmi pekne.